Takže nachádzame sa vonku, ako vidíte. Som momentálne u babky na dedine, pretože je hrozne krásne počasie, je sobota a tak sme si povedali, že si proste vyrazíme. Ak počujete divné zvuky, to je preto, že ocko vzadu mení koleso. Ak počujete nadávky, to je, že sa mu nedarí. A hej, poďme na to. Počujete vtáčiky, bráničku, pretože dosť fúka. A prepáčte, že vyzerám tak, ako vyzerám, ale je sobota a nikomu sa nechce nič robiť, takže... No, v tomto videjku by som vám mohla ukázať, aký to je... Vtáctvo. No, v tomto videjku by som vám ukázala, akú knihu som sa s sebou zobrala, čo budem čítať a čo možno budem čítať neskôr, keď dočítam toto. Takže vonku som ešte nenatáčala, je to moja premiéra. A zobrala som si so sebou knihu Mechanický anjel zo série, neviem ako sa volá tá séria. Mám pocit, že Pekelné stroje, ale asi nie, pretože tu na to píše, že séria Nástroje smrteľníkov, a tak som volá, že ani neviem ako sa poriadne volá tá séria. No ale zobrala som si túto knižku, som na 40. strane, zatiaľ je to veľmi dobrá kniha, veľmi zaujímavá kniha. A že vraj tá prvá kniha z tejto série je dosť taká slabá. A keď budú ostatné aspoň také slabé ako je táto, tak budem veľmi spokojná, pretože tá kniha je vážne super. Ďalšie auto. Čo by som vám ešte mohla povedať? Keď dočítam túto knihu, určite začnem čítať druhý diel. Určite viete, keď sledujete môj blog alebo niečo, že mám rozčítanú knihu aj Černobílý sviet, lenže ten som sa sebou neprinesla, pretože to už je také, že viem, čo sa stane. A mala som chuť zažiť niečo nové, nie proste už to, čo viem, ako dopadne. A tak som si vybrala túto knižku, pretože na túto som si furt odkladala, pretože je to dosť veľká séria. Tak som si ju odkladala, ale povedala som si, že ju je na čase si ju prečítať. Možno by som vám ešte povedala, čo sa stalo. Začala som spolupracovať s jedným internetovým knihkupectvom ePark a budú mi zaslať recenzné vytlačky, takže na to sa môžete tešiť, pretože bude určite viacej knižiek, vzhľadom na to, že budú zadarmo ako recenzné vytlačky. A je, bude viacej recenzií a tak. A to je asi tak všetko, čo by som vám povedala. Inak babka na dedine má tiež mačku a je to Maggiina sestrička, takže tak. Prechádzali sme sa po celom dvore aj po celej záhrade. A kameru mám za sebou preto, že ocko mal v pláne fotiť, ale nevydalo, pretože už je veľmi slabá baterka. Ešte som ju od minulého natáčania nedala nami, takže je to veľmi slabé. A rozhodla som sa, že natočím videjko. Tak dúfam, že z toho dačo bude, že nie som veľmi rozostrená, že ma vidíte. A dúfam, že si všetci užívate sobotu tak, ako si užívam ja. A dúfam, že všetci máte krásne, slnečné, teplé počasie. Len škoda toho vetra. Takže uvidíme sa pri ďalšom videjku. Ahoj!